ťa na začiatok, aby si zhodnotil dnešný zápas. Dnešný zápas bol to z našej strany trochu lepší ako po minulé zápasy, čo sme predviedli. Bohužiaľ sme boli často vylučovaní, či sme dostávali supera na koňa a mohol s nami hrať dlhšie, ako by mal. Ale našťastie sme to ubojovali. Dneska klobúk dole pred superovým brankárom, pochytal veľmi veľa šancí našich, ale ako som povedal, našťastie máme 3 body. Presne som sa chcela aj na to opýtať. Naozaj to bol lepší výkon. Ak po minulé zápasy, do zápasu ste vstúpili veľmi dobre. Tak snažili sme sa, aby to nevyzeralo tak, ako po minulé zápasy. Niečo sme si cez týždeň povedali, mali sme nejaké pohovory, tak možno aj to trochu zabralo, ale myslím si, že toto už bolo diametrálne odlišný výkon. Zajtra vás čaká ďalší zápas. Čo pred týmto zápasom? Tak my sa ideme sústrediť na ďalší zápas a ideme do toho s tým, že chceme vyhrať 3 body, respektíve chceme vyhrať a nič iné si ani nepripúšťame, takže nastavíme hlavy tak, aby zajtra sme doma opäť vyhrali. Tak dnešný zápas bol veľmi ťažký, chlapci z Vrúto prišli 10, bolo to vyrovnané. Myslím si, že sme mali viacej srie, ale sme museli vybojovávať alebo dobojovať bránku Vrútok. Takže bolo to veľmi náročné a dostali sme prvý gól, čo sme sa museli schopiť, tak to bolo obťažné. Ja by som sa opýtala na tvoj gól, pretože bol veľmi zaujímavý. Ako si to ty videl? No tak som to nahodil, odrazilo sa to, využil som schopnosti Shaolinu a som to tam dorazil. Čo pred zajtrajším zápasom? Zajtrajším zápasom? No nič, dobre sa vyspať a ísť do Popradu, teda proti Popradu.